Hornonitrianske bane chcú ťažiť uhlie na novom území, preto odkláňajú rieku Nitru, aby si mohli vytvoriť na to priestor. A my tu čo robíme? No a my z tohto dôvodu, pretože to ide otvárať Fico s Gašparovičom, tak to ideme zaznamenať. Ale viete, aké by to bolo príjemné, keby boli v takej ávii? To by bolo sympatické pre ľudí, že taký premiér s prezidentom, že idú tak pekne s ľuďmi. Nie? Podľa mňa by to bol dobrý marketingový ťah, keby išli tak do ávie. Čiže potom ja vás vyzvím a prelejete prvé tieto vedrá do tej novej rieky. Aj si môžem nabrať vodu? No oni naberú. Ja si naberem sám. Koľko to má dĺžku? Povedzte mi vy, prečo ste tu? Pretože nám to zabrali bez vykúpenia, bez akéhokoľvek dohody. Ako vašu pôdu? Áno, našu pôdu. Žiadne jednanie nebolo s nami. A toto je politika vlády. Vážený pán prezident, vážený pán predseda vlády, vážený pán minister, vážený pán poslanec Národnej rady, milé dámy, vážení páni, dovoľte mi, aby som vás čo najsrdečnejšie privítal na stavenisku preložiek objektov stavieb nad 11. ťažobným úsekom pri príležitosti prepojenia rieky Nitry do nového koryta. To nové koryto je aké dlhé? 3 kilometre. Dovolím si požiadať pána prezidenta aj pána premiéra o symbolické preliatie prvých litrov vody do nového koryta, či bude daný pokyn pre prepojenie rieky Nitry. A veľmi ma mrzí, že som Fica volil. Nerozumiem. A teraz ho budete voliť? To teda nie, v žiadnom prípade. A pri prezidentských voľbách Gašparoviča, keď sú tu spolu? Ani toho nie. Pretože on podpísal tento zákon. Takže vážené dámy a páni, dovoľte, aby som všetkých privítal, vrátane aktivistov pani Radičovej na stretnutí. Je to trošku také trápne divadlo, ktoré nám organizujú, ale my sme naučení aj na horšie veci. Predseda vlády Fico povedal, že ste aktivista pani Radičovej. Čo vy na to? To je sprostosť, ja som volil Fica, ale už ho viac nebudem. Lebo za takéto zákony na okradanie ľudí nemôžem podporovať také. Ja som mu predsa napísal list, ani mi neodpovedal, ignorovali ma. Čo to tam bolo napísané? Nie, nejaké nezmysly to. Nie, myslím, že totalita. A za totality by to takto tu nám mohlo byť, že by to mohlo byť taký transparent. No, chcel by som... Tak ty si bol svedok tejto akcie. Aký dojem to na teba zanechalo? Ako keby som sa vrátil 20 rokov dozadu. To znamená? Nechýbali gumáky, ávie, budovateľské gestá. Ani Koprchol by sa za to nemusel hambiť. Tak to sú právne spory.